Nevieš, prečo sa ti opakujú určité situácie a ty sa pýtaš sám seba alebo sama seba, že akú to má pre mňa správu? Psyche má na to tzv. Vzkazový protokol. Je to proces a pomocou tohto procesu dokážeme získať správu, ktorú pre teba daný zdravotný stav alebo daná situácia má. Možno mávaš často migrény, možno mávaš často kožné ekzémy, možno sa ti z ničoho nič vyhodia nejaké výrážky. Čiže akékoľvek zdravotné stavy, na to všetko môžeme dostať tzv. Vzkaz, teda nejakú správu, pokiaľ to telo reaguje psychosomaticky a chce nám vlastne niečo povedať. A často, možno v 90% to naozaj tak je, že to telo s nami komunikuje a snaží sa nám povedať tým, ako sa prejavuje, že haló, je tu nejaký budíček, potrebuješ sa v niečom prebudiť, potrebuješ niečo uvidieť, pochopiť. Ale tento vzkazový protokol nemusíme riešiť iba na nejaké zdravotné stavy, ale tiež výborne funguje na určité situácie. To znamená, ak sa nám nejaká situácia pravidelne v živote opakuje, tak my vieme urobiť ten vzkazový protokol skrze psyche a vlastne získať tú správu, čo sa vlastne máme naučiť skrze túto situáciu, aká je pre nás tá lekcia, čo sa nám vlastne ten život snaží povedať. A toto je jeden z dôvodov, ktorý fakt ja milujem na psyche, že táto metóda je naozaj na jednej strane veľmi jednoduchá, ale veľmi účinná a dostupná pre kohokoľvek z nás. Nedávno som napríklad takto práve riešila zdravotný stav migrény svojej klientky, ktorá mala opakované migrény a vlastne najskôr prišla s tým, že keď som sa začala pýtať, kedy to začalo, ako to prebiehalo, tak si spomenula na pôrod. Potom sme vlastne robili transformáciu stresu na ten pôrod a počas práve tej transformácie stresu si klientka spomenula na veľmi dôležitý fakt, kedy tá migréna sa u nej objavuje. A vďaka tomu sme mohli pracovať ďalej skrze vzkazový protokol na tejto téme a vlastne ju spracovať. A možno aj ty riešiš nejakú opakujúcu sa situáciu alebo nejaký opakujúci zdravotný stav. Tvoje telo vždy s tebou komunikuje. Vesmír s tebou komunikuje. A ak chceš vedieť viac, chceš získať tú správu, tak sa mi určite ozvi. Môžeme sa pomocou psyche a vzkazového protokolu práve na toto pozrieť. Všetky informácie nájdeš v mojom profile alebo na webe www.oslobodsvojmysel.sk.